Tvoriť hudbu pre mňa znamená dať zo seba v podstate to najsilnejšie, čo v sebe mám a väčšinou je to láska. Takže je to veľmi dobrý filtrátor pre pocity. Tak ak sa bavíme o takomto chránení hudby, že akože legislatívnom, tak myslím si, že je fajn, ak niekomu človek neukradne práva na svoju vlastnú skladbu. Je fajn to mať ošetrené. Získala som sošku Objav roka a objavila som samu seba úplne, že v širokom spektre a verím, že to ešte bude pokračovať, takže asi budem spievať, I guess. Čo by mali ľudia objaviť v mojej hudbe? Ak sa v nej dokážu čo je len trošku nájsť, tak mne to bude stačiť, pretože chcem, aby hudba pomáhala. Ocenenie Objav roka a skladba roka pre mňa znamená úplne, že extrémne veľa, lebo som si vždy želala získať túto sošku, ale doposiaľ sa mi to nepodarilo ani s jednou z kapiel, takže je pre mňa nepochopiteľné, že sa mi to podarilo samej, takže extrém, no. Autorom by som odkázala, aby vydávali svoju hudbu, aby ju nedávali do šuflíka, aby nečakali, proste spravíš niečo, vydaj to von, pretože potom to nebude aktuálne, potom na to zabudneš, proste pesničky, ktoré zložite, treba vydať hneď.